Stretávame sa na rôznych akciách súkromných, ako sú svadby, oslavy narodenín. Veľa vecí spolu zdieľame a prežívame či už tie dobré alebo zlé chvíle. Sme dobrí kolegovia, či už v kancelárii, alebo keď pracujeme z domu. Najviac spokojná som s investičným životným poistením. Vďaka tomuto poisteniu a vďaka teda extra príspevku od zamestnávateľa mám možnosť našetriť si peniaze na čokoľvek do budúcna. Vynikajúci benefit je práve aktívna účasť odborovej organizácie, ktorá vlastne pre nás všetkých zamestnancov každoročne vyjednáva tento široký sortiment benefitov, ktorý máme. Nákup zamestnaneckých akcií je veľmi dobrý benefit. Mimo práce rád behám, čas si na to vždy nájdem a musím povedať, že najviac ma nakoplo minuloročné spoločné cvičenie pred Allianz World Runom. Mimo práce sa najmä venujem svojej rodine a psovi. Vďaka tomu, že nemusím vlastne pracovať po večeroch a cez víkendy, tak mám dostatok času na aktivity s nimi. Áno, využívam, je to vynikajúca vec, v podstate mám na tom rád tú flexibilitu. Áno, využívam, aj keď musím povedať, že ja radšej robím z ofisu, mám je také pohodlnejšie, aj mám rada, keď sa stretnem s kolegami, ale zároveň mám malé dieťa a stane sa, že veľakrát nemôže ísť do škôlky, lebo nejaká drobná choroba a vtedy naozaj mi veľmi bodne, že nemusím čerpať očerku, ale môžem pracovať z domu.